Mestský kamerový systém sa ešte koncom júla rozrástol o 5 nových kamier. Tie snímajú najmä ulice Toplianska a Kutuzovova. Jedná sa o časť inline drahy oddychovej zóny okolo rieky Topli. Tam z tohoto grantu posledného pribudli 4 kamery, vrátane jednej kamery, ktorá je osadená na novou vybudovanú kruhovom objazde na ulici Štefanikovej. Kamerový systém sa v Bardejove buduje od roku 2003. Prvé kamery mesto umiestnilo na Radničnom námestí. Jednotlivé snímacie zariadenia pribúdali počas 17 rokov inštalácie podľa toho, ako boli dostupné granty a financie mesta. Momentálne sa prijala stratégia, že sa budujú kamery tam, kde prebiehajú rôzne zemné práce, ktoré súvisia s revitalizáciou jednotlivých častí mesta. Dnes k dnešnému dňu máme 26 kamier. K záznamom z mestských kamier má podľa náčelníka prístup iba mestská polícia. Tá sleduje dianie prostredníctvom obrazoviek v obslužnom pracovisku monitorovacieho systému. V miestnosti sa strieda 7 pracovníkov so zníženou pracovnou schopnosťou prostredníctvom chránenej dielne. Momentálne sa pozeráme na rozmiestnenie týchto kamier, ale dá sa urobiť z každej kamery, pokiaľ je hodná situácia a zaujímavá situácia, detailný záber. Na nákup kamier mesto využíva každoročné grantové výzvy ministerstva vnútra. 80% ceny je tak financovaných z dotácií vlády pre prevenciu kriminality. Zvyšných 20% sumy platí mesto. V minulom roku sa do nákupu kamier investovalo dovedna približne 12 700 eur.